Dobrý deň, milí bratia a sestry. Chcel by som vás privítať v tomto dnešnom prvom tohtoročnom nedeľnom zhromaždení v roku 2024. Dnes nám poslúži výkladom Božieho slova brat vikár Ľubo Lorinc z Prešova. Keďže našim školákom sa končia prázdniny, určite sa tešia do školy, pracujúcim končí také dovolenkové obdobie a tak by som mal na vás takú jednu otázku, ako takú prípravu. Poznáte modlitbu s názvom Zásady alebo Presvedčenie? Hovorí vám to niečo? Viete, ako sa začína? Verím Boha Otca Všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme. V inej verzii je tam ešte doplnenie všetkého viditeľného a neviditeľného. Je to modlitba s názvom Credo alebo apoštolské vyznanie viery. Ten názov zásady to troška mýli, ale ako aspoň v slovníku je to tak napísané, že Credo sú zásady alebo presvedčenie. Prvá zásada hovorí o tom, že Boh je všemohúci aj za všetkým, čo vidíme aj nevidíme. A je nad všetkým, čo sa deje s nami a okolo nás. Je tam aj to, že tomu veríme. Veríme, že Boh je svätý, spravodlivý, láska. S vierou je spojené aj zasľúbenie. Abraham uveril a počítalo sa mu to za spravodlivosť. Veríme, že aj vzkriesil Ježiša z mŕtvych z hrobu. Preto aj my, ktorí tomu veríme, a je to jeden z pilierov kresťanstva, môžeme spoločne vyznať s apoštolom Pavlom: nikto, kto verí v Neho, nebude zahambený. Budeme na úvod spievať piesň číslo 11.
Prosím, teraz povstaňme, budeme sa modliť. Pane Ježiš, ja ti ďakujem za to, že ty si ten, ku ktorému môžeme prísť, pretože ku komu by sme inému šli. Ty máš všetko to, čo potrebujeme, čo naplní náš život dobrými vecami. Ďakujem ti, že to môžeme prežívať aj doma, aj v tomto spoločenstve tu, pri spoznávaní tvojho slova, pri piesniach a pri spoločenstvách ľudí, ktorí to žijú rovnako, chcú ťa nasledovať a chcú kráčať za tebou. Ďakujem ti, že sa môžeme takto stretávať spolu, že máme tu možnosť a slobodu. A ďakujem ti, Pane, aby aj to, čo počujeme, aj ťa prosím o to, aby tu nám bolo na úžitok, na budovanie vzťahu s tebou, aj s ľuďmi, ktorí sú tu v tomto spoločenstve. A takisto, aby sme mohli byť svedectvom pre ľudí, ktorí sú mimo teba, ktorí potrebujú počuť o tvojej záchrane. Amen. Poprosím teraz brata Ľuba o kázeň. Láska, ktorá dáva život. Ako znie najznámejší verš Biblie? Lebo tak Boh miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto verí v neho, ale mal večný život. To je ako menický, ja mám evangelický preklad, alebo tak som naučený. Dobrý Bože, ďakujeme ti, že nás miluješ a že aj takto dnes chceš odkrývať svoj charakter. A prosíme, aby si nám aj túto chvíľu, keď budeme premýšľať o tebe, tvojom slove, o tom, čo robíš pri nás a v nás a to, k čomu aj nás pozývaš, prosíme, aby si aj dnes nás svojim duchom naplňal, premieňal, formoval na tvoju slávu. Amen. Takže, lebo Boh miluje. A prvá časť dnešnej kázne, alebo tohto verša, a budete ho mať stále pred sebou, tak budem sa k nemu obrácať. A je o tom, že Boh miluje. V krede sme počuli vyznanie, aký je Boh, a toto je asi taká najdôležitejšia charakteristika jeho, že miluje. A tak by som chcel hovoriť teraz, alebo sa sústrediť aj na jeho lásku, ale najprv sa vás chcem spýtať, keď sú tu nejaké deti, alebo aj vás, dospelých, na čo si najviac pamätáte na Vianoce? Čo vám utkvie, keď vám poviem Vianoce? Ja keď som bol menší alebo dieťa, tak si najviac pamätám samozrejme nie na darčeky a vždy na to tajomstvo, odkiaľ sa zobrali tie darčeky tam pod tým stromčekom. A to vždy deti tak nadchne. A potom je druhá vec, ktorá deti nadchýňa a oni to nevedia nejak definovať. Ja som si to teraz, keď som si aj pripravoval túto kázeň, tak som si uvedomil, že to druhé, čo, tak to nazvem nešťastne, čaro Vianoc, to, čo robí Vianocami Vianoce výnimočnými, je, že si rodina sadne okolo stola a že sa zastavia. A že otec má čas na deti a rodičia majú čas na deti a že sú spolu. A tie deti to nevedia definovať, ale to robí to výnimočným a oni cítia prijatie. Takže ja si pamätám na Vianoce preto najlepšie z detstva, lebo tam prišli darčeky, ktoré boli výnimočné, na ktoré som sa tešil a bol to čas, kedy sa celá rodina zastavila. Zrazu takto. A niekedy si prajeme, aby to bolo stále tak, preto sú toľké piesne o Vianociach, že aby boli stále Vianoce, ale máme tu niečo iné, čo naplňa a má naplňať náš život. A práve som vybral na dnešné ráno ten
výnimočný verš, lebo hovorí o láske, hovorí o dare a hovorí o prijatí. Celý kontext Evanjelia Jána nám ukazuje trochu inak, charakterizuje Boha a Ježiša ako syna, otca a syna. A v tom je výnimočný Ján oproti ostatným evanjeliám. A keď si pozrieme len ten úvod do Evanjelia Jána, slovo bolo u Boha a ním povstalo všetko a 18. verš začína: Boha nikto nikdy nevidel, ale jednorodený Boh, ktorý je v lone Otca, ten nám ukázal, odhalil, vysvetlil. A tak môžeme vidieť to, že nám Ján ukazuje a predstavuje takú zvláštnosť. Boh ako otec a syn. A teraz, a ďalej to pokračuje. V 3. kapitole 3.35 je napísané, že otec miluje syna a všetko mu dal do ruky. Alebo 5.20, že otec miluje syna a ukazuje mu všetko, čo má činiť. Ešte väčšie mu veci ukáže. Alebo potom v 10.30 hovorí Ježiš: ja a otec sme jedno. Alebo 14. kapitola Filip hovorí Ježišovi, keď mu opäť Ježiš im hovorí o otcovi: ukáž nám otca. A nám to postačí. Ježiš sa na ňo zahľadí a hovorí: taký dlhý čas som s vami, Filip. Kto mňa videl, videl otca. A tak tu vidíme, ako nám je predstavený ten úžasný vzťah, milujúci vzťah. A keď pôjdeme úplne na začiatok dejín, tak uvidíme to, že vlastne aj v Kološanom je to opísané, ako Otec, Boh všetko robil skrze syna. A tak môžeme povedať, že všetko, čo tu vidíme, viditeľné, neviditeľné, a tu som mal dobrý úvod do kázne, lebo chcem hovoriť o Bohu, aký je milujúci, o charaktere, a chceme na konci potom sa pozrieť, že čo my s tým urobíme. A to vám nechám nakoniec. A teraz si všimníme, že celý svet bol postavený na tomto dokonalom vzťahu, otec a syn. Na tom milujúcom zväzku, púto lásky medzi otcom a synom, a z toho vzniklo všetko. Ale prišiel do toho všetkého hriech, my vieme, a tak máme tu Ján 3.16 a máme tu Božie spasiteľné dielo, nielen stvoriteľské a spasiteľné. A opäť tu máme otca a syna. Keď sa pozrieme do našich vzťahov v živote, tak čo myslíte, čo nás najviac frustruje? Ak sa nám nedarí vo vzťahoch. Predstavte si mladý, ideálny párik, sa zoberú, majú deti, budujú sa, majú domček, auto a neviem čo. A predstavte si, že príde nedorozumenie a nepochopenie do toho vzťahu. A to všetko, čo budovali z lásky, sa jednoducho začína ako domček z karát rúcať. Pretože ten vzťah nedrží to najdôležitejšie, a to je láska. A tak prirodzene aj v našich vzťahoch, aj v manželstvách, vo vzťahu s deťmi, nás to frustruje, keď nemáme lásku. A Nová zmluva to nazýva dokonca pojivom dokonalosti, zväzkom. A preto aj dnes hovoríme o Jánovi 3.16. Lebo Ján 3.16 má dosah na naše konkrétne vzťahy, na náš konkrétny život. A dáva nám návod, ako ísť vpred. A preto je tu evanjelium. Lebo Boh miloval svet. Boh miloval svet. A je tu aj pozvanie. Ak chceme mať fajn vzťahy, a keď som už hovoril napríklad o rodinnom živote, je tragédiou, keď vlastne fungujúci vzťah muža a ženy v manželstve, tak jeden alebo druhý alebo obaja sa začnú ohliadať po iných vzťahoch.
A niekedy to končí krízou alebo až rozvodom. A trpí, všetci trpia. A ten klám je, že si myslia, že v tom ďalšom vzťahu im to pôjde lepšie. Ale tie ľudské vzťahy sú len takým slabým odrazom toho, čo je vzťah s Bohom a prečo sme boli stvorení. Pre tú dokonalú lásku. A preto tu máme evanjelium a preto tu máme pozvanie, návrat k Bohu, do toho vzťahu, dokonalého vzťahu s ním. Lebo tam je dokonalá láska a len keď prídeme k nemu, môže sa tá dokonalá láska odrážať aj voči nám všetkým, aj okolo nás. Ján v svojom liste v 1. Jána 4.10 hovorí, my milujeme, lebo on prv miloval nás. Čiže človek odráža túto slávu Božiu, obraz Boží, ale prečo? Lebo Boh prvý miloval. Čiže tak, ako som hovoril, pri tom stvorení vidíme to púto, ten zväzok dokonalej lásky a vidíme aj pri vykúpení. A tam za chvíľočku príde, čo sa odohralo na Golgote medzi 12. a 3. hodinou. Ale to za chvíľu. A ešte, aká je tá láska? Ak hovoríme o Božom charaktere, že miluje, aká je tá láska? Tá láska je nesebecká, dáva sa. Pán Ježiš, keď sa modlí v Getsemane, tak sa modlí k Otcovi a hovorí, nie moja, ale tvoja vôľa. Pane, ak je možné, zober tento kalich, ale nie moja, ale tvoja vôľa. Zrieka sa seba. Jeho láska je seba obetujúca sa. Alebo v Jánovi 10.18 hovorí, že svoj život dáva dobrovoľne. Nikto mi ho neberie, ja ho kladiem dobrovoľne. Mám ho môcť dať a mám môcť ho zase vziať. To poverenie prijal od svojho Otca. Aká je moja láska? Sme tu tí, ktorí sme odovzdali svoje životy, dlhoroční kresťania. Aká je povaha mojej lásky? Nie sme tak trošku sebeckí v tých našich vzťahoch? A nemyslíme tak trošku na seba viacej? A vo Filipským 2, keď je opis tej, paradoxne tam nie je napísaná láska, ale to, čo urobil Ježiš, a nás Pavol pozýva, že zmyšľajte tak medzi sebou, tak hovorí, že tú svoju rovnosť nepokladal za lúpež a tak ďalej. A Roháček to prekladá, že zmaril seba. To grécke slovo tam je veľmi výnimočné v Novej zmluve, to zmaril a je doslova až vyprázdnil. Tá Božia láska je taká, ona sa zmarí. A aj my niekedy sa potrebujeme od seba vyprázdniť, aby sme porozumeli, aký je Boh a aká je tá jeho láska. To druhé z nášho verša, lebo Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna. A pozrime sa, aká hlboká je táto láska. Ako miloval? Mávame zbierky a niekedy uvažujeme, koľko do tej zbierky hodíme, či nejaké drobné, alebo dáme desiatok, alebo ešte viacej dokonca. Čo dáme Bohu alebo iným? S čím sa podelíme? Koľko dáme? Ak hovoríme o obetujúcej sa láske, tak si povieme, OK, fajn. Ale niekedy aj tá naša obeť má svoje limity a si povieme, tak dosť, ja toľko dám a to mi stačí. A tu si čítame tajomstvo toho, že Božia láska nie len obetujúca sa, ale ona všetko dala. To najlepšie a najvýnimočnejšie. Ja mám takého veľmi živého chlapca, Samka, a on mi veľakrát zoberie spustu energie. A asi tak pred 2 týždňami som premýšľal nad tým, Pane, že prečo to tak je? A zrazu mi prišlo to slovo z Jána, že ak zrno pšeničné neodumrie, ostane samo.
ale ak odumrie, prinesie úžitok. A ja premýšľam, že Pane, čo mi tým chceš povedať? A vlastne som si uvedomil, že je prirodzené, ako otec synovi a potom ďalej z generácie na generáciu odovzdávajú rodičia svojim deťom maximum, všetko. A keď sformujú to dieťa a ho vypiplajú, ale prečo to musia urobiť? Lebo oni sú pokračovateľmi toho všetkého. A ja som si uvedomil, že pre mňa má byť česť odovzdať svojmu synovi všetko zo mňa. Že ma vyžmýka. Lebo on bude pokračovateľom niečoho. A čoho? Dúfam, že len toho dobrého. Keď hovoríme o Golgote, som naznačil, to, čo bolo od 12. do 3., že tma zahalila zem. A že Ježiš zvolal zvláštne slova: Bože môj, prečo si ma opustil? Nikdy by sme úplne nerozumeli tomu celému Božiemu príbehu, keby sme nemali iné príbehy v Biblii. A tak môžeme byť vďační, že históriou sa zhromaždil a Pán nám dal celý tento príbeh. A to, čo sa odohralo na Golgote, veľmi súvisí to je môj syn. A veľmi súvisí s tým, čo sa odohralo v Genesis 22. Keď máte Biblie, tak si môžete pozrieť a tam je príbeh o Abrahamovi a o Izákovi. Abraham má 75 rokov, ešte trošku úvod k tomu, a Boh mu povie: vieš čo, Abraham, choď zo svojho domu. Inými slovami, opusti to, čo máš. Choď niekam inam, dones nám a zbaľ si veci, kufre a choď. A ja ti niečo pripravím. A nie vždy je ľahké ísť takouto cestou. Aj to hovorí o obetovaní sa. A potom dostáva zasľúbenie, že ako je hviezd na nebi, toľko bude jeho potomstva. Ale on hovorí: vieš čo, Bože, dobre, ty mi chceš niečo dať, super, ty si ten darca, ty ma učíš obetovať sa, ale ja to nemám komu nechať. Ale on pokračuje: nie, tvoj sluha bude dedič, syn, ktorý vyjde z teba a z tvojej manželky Sáry. Bude dedičom všetkého. A musí prejsť ďalších 20 rokov, kým 100-ročný Abraham a 90-ročná Sára porodia Izáka. A čo sa ďalej deje? Abraham sa ďalej učí obetovať sa a zriekať sa toho najlepšieho. Zrazu mu Boh vznikne problém medzi Izmaelom a Izákom a hovorí: vieš čo, pošli Izmaela preč. A opäť, ako otec, sa má zrieknúť, jednoducho dať len batôštek na plece svojmu vlastnému synovi a poslať ho preč. A musí sa obetovať, musí sa zriekať. Ale tu prichádza ešte, ako dá sa povedať, tá najväčšia skúška toho všetkého v Genesis 22, keď Boh hovorí, že Abraham, vezmi svojho jediného syna, ktorého miluješ, a choď do krajiny Moria a tam ho obetuj na vrchu, o ktorom ti poviem. A tu je ten najväčší zápas. Nielen Abrahamovho srdca, nielen tvojho, môjho. To bol zápas Ježišovho srdca v Getsemane. Čo urobiť? A my nie sme schopní toho urobiť, pretože my sme sebeckí. Ale tu vidíme obraz Božej lásky. Abraham vstane, ide 3 dní do toho kraja a dostáva veľmi nepríjemné otázky, srdce rvúce. Máme oheň, drevo a kde máme baránka? To sú nepríjemné otázky. Keď stojíme pred otázkou: a som schopný sa obetovať všetkého pre Boha. A on ide, urobí ten oltár, položí to drevo
zviaže Izáka a zdvihne ruku s nožom. Abraham je pripravený dať Bohu všetko, lebo ho miluje. A potom anjel Boží ho zastaví, to vyzerá ako v nejakom hollywoodskom filme, všetko skončí, strich a Abraham to nemusí urobiť. A dostáva ho späť, obrazne, hovorí písmo, ale ako vzkrieseného, ale bol iný moment na Golgote, kedy nebol strich. A bol to Boh Otec a Boh Syn. A zahalený Otec a opustený Syn na Golgote. A predstavte si tú scénu, kedy je poludnie a zrazu sa všetko stemnie a zrazu ten, komu sa vysmievajú, si sa zachráň sa a si mohol všetko urobiť a teraz zrazu on hovorí: Bože môj, a prečo si ma opustil? A vidíme, niekedy sa nám stane, že sme mimo dosahu. A to sa stalo na Golgote. Jednoducho otec nemôže byť so synom. Prečo? Lebo syn sa stal hriechom za nás. Všetka špina, neposlušnosť sveta je zrazu zložená na Ježiša. A to dokonalé púto je narušené. Tej večnej lásky sebaobetujúcej. Práve v tej chvíli, keď sa on obetoval. Otec sa obetuje a syn sa obetuje. Lebo tak Boh miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna. Dal ho. Dal svetu jedinečné, výnimočné. Rozumieme tejto láske? A sme pripravení príjmať túto lásku do svojho srdca. Boh sa vzdal pre nás toho najcennejšieho. Asi možno poznáte, ale ja prečítam ten príbeh o mužovi, železničiarovi, ktorý ovládal most sklápací a vyklápací. Jeden mostár mal malého syna, ktorého veľmi miloval, boli nerozluční. Malý chlapec často žiadal, aby sa mohol ísť s otcom pozrieť na jeho prácu. Ako zdvíha a spúšťa most, aby mohli lode preplávať popod most alebo osobné vlaky prechádzať cez most. Jedného dňa otec súhlasil a dovolil synovi ísť s ním. Zostaň tu v bezpečnej vzdialenosti, upozornil otec chlapca, kým pôjdem zdvihnúť most pre prichádzajúce lode. Chlapec zostal na mieste, kde ho otec nechal a sledoval, ako sa most pomaly dvíha. Zrazu chlapec začul zvuk blížiaceho sa osobného vlaku. Prichádzal skôr, ako očakávali. Otec v riadiacej miestnosti nepočul píšťalku ani vykriky syna, že ten vlak prichádza. Chlapec videl, že vlak sa rúti čoraz bližšie a tak začal bežať po nástupišti, aby sa dostal k otcovi. Chlapec vedel, že v blízkosti ovládacieho ústrojenstva mosta je páka, za ktorú môže zatiahnuť, a tak sa rozbehol k dverám na nástupišti a snažil sa spustiť dolu, aby stiahol páku. Stratil však rovnováhu, spadol do miesta, kde boli ozubené kolesa a zachytil sa. V tom istom čase otec videl, ako jeho syn spadol do diery v nástupišti, uvidel rýchlo blížiaci sa vlak. S hrôzou si uvedomil, že ak nezačne okamžite spúšťať most, nestihne včas prejsť vlak. Vlak by sa zrútil do rieky a pod ním a zabil by stovky nevinných ľudí. Muž stal pred nepredstaviteľnou dilemou. Pretekať sa v záchrane svojho syna za cenu stoviek životov alebo obetovať svojho syna, aby zachránil cestujúcich vo vlaku. Rozhodol sa pre jedinú možnosť, ktorú mohol. Stlačil páku a spustil most. Napriek hluku klesajúceho mosta, prechádzajúceho vlaku, stále počul utrpné výkriky svojho milovaného syna,
ktorý bol rozdrvený na smrť medzi ozubenými kolesami mosta. Otec vyšiel von na nástupište okolo prechádzajúceho vlaku. Väčšina ľudí vo vlaku si plačúceho muža na nástupišti jednoducho nevšímala. Ostatní sa pozerali z okna a nechápavo hľadeli na nevyslovnú obeť, ktorá sa práve stala v ich prospech. Na tohto muža, ktorý práve sa vzdal toho najcennejšieho, čo mal, aby oni mohli žiť, nemysleli a nezaujímali sa o ňo. Vidíme túto paralelu. Vidíme to, čo Boh dal pre nás a vidíme seba ako toho, ktorý si často nevšímame túto jeho hĺbku tej veľkej lásky, toho jeho milovania. To som prevzal zo stránky kresťanonline.sk, tento príbeh. A tretí, a to je výzva pre nás, a to sa týka aj nás, a týka sa kréda, lebo krédo začína slovom, alebo slovesom verím. Ale prvne sa k tomu dostaneme, aby nezahynul nik, kto verí v Neho, ale mal večný život. Lebo tak Boh miloval svet. Čo znamená slovo svet? Že Boh miloval svet. Možno ste počuli frázu Boh ťa miluje takého, aký si. Je to pravdivý výrok podľa vás? Boh ťa miluje. Áno, niektorí kývajú, že áno. Je pravdivý, ale je trochu zavádzajúci. Hneď vysvetlím prečo. Boh nie je filantrop, ľudomil. On dal svojho syna preto, lebo svet zahynul. Svet je stratený, človek je stratený. Súčasná liberálna teológia a evanjelium nám predstavuje to, že Boh ťa miluje takého, aký si a ty nemusíš nič riešiť vo svojom živote. A Boh ti možno nejak pomôže. Ale Boh, ako som povedal, nie je filantrop, že on keď raz na konci všetko prehliadne, lebo miluje. Práve tá Božia spravodlivosť priviedla jeho syna na Golgotu. Práve on sám seba tam priviedol. On sám seba obetoval. A v kontexte 3. kapitoly, keď prichádza Nikodém za Ježišom a myslí si, že je fajn chlapík a že je dobrý, tak mu povie dosť tvrdú realitu Ježiš, že vieš čo, musí sa znovu narodiť z vody a z ducha. Musí prísť Boží zásah z hora, musí prísť Boží duch, ktorý vie, ako chce, aby si sa narodil znova. A on sa pýta, no ako sa to má stať? A potom mu hovorí dôležitú vec v 11. verši 3.11. Čo vieme, hovoríme a čo sme videli, svedčíme, ale neprijímate naše svedectvo. A to je prvá tragédia človeka. Neprijíma. Neprijíma Boha, neprijíma jeho lásku. A druhú vec, tak ako tí Židia na púšti, prišli tie hady a štípali ich, tak musel prísť spôsob. A Mojžiš utepal toho medeného hada, povesil ho a každý, kto sa pozrel na toho hada, bol zdravý. Ušiel smrti. A hovorí, aby každý veriaci mal v ňom večný život. Čiže v synovi človeka, ktorý bude vyvýšený. A tak tu je otázka, ako poznám Boha? Ako toho, ktorý sa seba vydáva. Ako dáva seba a dáva to najlepšie. Ale mám zlú správu. To isté chce aj on od teba. Chce všetko od teba. Čiže nie je to len Boh, ktorý nám pomôže, keď sme v kaši,
a my si potom pôjdeme svojou cestou, ani filantrop, ktorý odpustí celému hriešnemu svetu na konci, lebo je dobrý. Nie. Tak, ako on sa zriekol všetkého, tak aj ja musím sa zrieknúť všetkého. Tak, ako Ježiš zmaril seba, aj ja, aj ty musíš sa zrieknúť sám seba. A tu je tá pozvánka k dôvere v Boha. A začíname nový rok kalendárny a prichádza veľa skúšok, veľa ťažkostí. A ja vám prajem, aby tento verš vás niesol počas toho roku. A viete ako? No keď prídu tie ťažkosti, aj v svedectve sme počuli, tak Boh nás pozdvihne. A my sa môžeme modliť, my ho môžeme vzývať a žijeme vierou. Tá naša duša zrazu príjme pokoj. Ona je plná nepokoja, hovorí Abakúk, ale spravodlivý bude žiť z viery. A 3-krát je zopakovaný tento verš v Novej zmluve ako to, že ten, kto verí, je zachránený, alebo ten, kto verí, je ospravedlnený a požehnaný. Alebo ako štýl života, to je zase Židom 10.38. My nie sme zbabelci, hovorí. Ale my sme ľudia, Roháček hovorí, ľudia viery dobiť dušu. A tak vám prajem veľa viery v tomto roku, aby keď prídu krízy, prídu ťažkosti, tak ste sa pozreli na Boha, ktorý tak veľmi miluje, že dal svojho jednorodeného syna. Ktorý dal svojho ducha a svoju lásku rozlial v našich srdciach skrze tohto ducha. Rímanom 5. To vám prajem. Prajem vám plnohodnotný vzťah s Bohom. Prajem vám plnohodnotné vzťahy v rodinách, aj tu v zbore. Nech vás Pán Boh žehná a chráni. Nezabúdajme, že veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nikto verí v neho, ale mal večný život. Amen. Ďakujem bratovi Ľubovi Lorincovi za kázeň. Budeme teraz spievať piesň číslo 478.
Prosím, povstaňme k spoločným modlitbám. Pane Bože, ja Ti ďakujem za tú obetu Tvojho Syna, ktorého si poslal na túto zem, aby zomrel aj za moje hriechy. Aby zomrel za hriechy ľudí, ktorí sú na tomto svete. A ďakujem Ti, Páne, že On tú obeť, tú cestu prijal, prišiel, aby sme boli zachránení. Prosím ťa o to, aby tú vzácnu obetu, aby sme ju nesprenerovali, ale aby sme ju oslavovali a plne dôverovali, pretože ona má moc zachrániť. Ďakujem Ti, že aj tá obeta mohla nás spojiť ľudí v cirkvi, rozličných ľudí, ktorí máme svoje vlastné nálady, vlastné pohľady na svet, ale Ty si ten, ktorý nás spája. Ďakujem Ti, Pane, za to. Amen. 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 Ešte raz ďakujem bratovi Lorincovi za kázeň a budeme spievať spoločnú pieseň číslo 151, počas ktorej bude vykonaná zbierka. Marcel, môžem ťa poprosiť? Ďakujem. Prosím, povstaňme k požehnaniu. Požehnaný Boh a Otec nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nás podľa svojho veľkého milosrdenstva skriesením Ježiša Krista z mŕtvych znovu zrodil pre živú nádej, pre nehynúce, nepoškvrnené a nevednúce dedičstvo pripravené v nebesiach pre vás. Amen.